Trenčiansky samosprávny kraj investoval za posledných 10 rokov do troch krajských nemocníc 60 miliónov eur. V máji krajskí poslanci uznesením požiadali predsedu TSK o hľadanie optimálneho modelu ďalšieho fungovania nemocníc v zriadovateľskej pôsobnosti TSK tak, aby bola garantovaná ich trvalá udržateľnosť a dostupnosť v potrebnom rozsahu v systéme zdravotnej starostlivosti pri zabezpečení ich ekonomickej efektívnosti v podmienkach Trenčianskeho kraja. Bola to reakcia na prezentovanú koncepciu rozvoja zdravotníctva TSK do roku 2030. Na septembrovom rokovaní krajských poslancov diskusia o ďalšom smerovaní nemocníc pokračovala. Predtým, než sa teda rozhodneme v rámci tej koncepcie, ktorá nám určila určité možnosti, ako naložiť s týmito nemocnicami v budúcnosti, tak sme sa rozhodli to naozaj prednostne ponúknuť samosprávam. S týmto návrhom dať tieto nemocnice samosprávam, teda podotýkam nielen mestu Považská Bystrica, mestu Myjava, mestu Bojnice, ale aj okolitým samosprávam. Chceme vyjsť aj ústretí poslancom, ktorí zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorí sú nielen teda primátormi jednotlivých miest, ale sú aj poslancami v okolitých mestách, sú starostami, aby sa naozaj mohli k tomuto vyjadriť. Čiže toto uznesenie prešlo a my teraz oslovíme prebehu tohto týždňa všetky samosprávy aj regionálne zmosy, či teda majú záujem prevziať tieto nemocnice, ktorých majetok je niekoľko desiatok miliónov eur za 1 euro. Koncom septembra sa predseda TSK prostredníctvom listu obrátil na samosprávy s ponukou ďalšieho prevádzkovania nemocníc. Mestám Prievidza, Bojnice, Handlová a ostatným samosprávam na Hornej Nitre ponúkol za euro nemocnicu s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. Stanovisko naše ako mesta Prievidza je v tomto jednoznačné, že samospráva v súčasnosti pri takých problémoch, akými sa trápime, nemôže prevziať ešte ďalšiu nemocnicu, s ktorou sú spojené záväzky. Vieme, že nemocnica už v minulých obdobiach bola odložená vo výške 48 miliónov. Dnes vykazuje zase záväzky vyše 20 miliónov, čiže tu nie je len teda o tie prevádzkové veci a ďalšia vec je, sú to investičné, keďže vieme, že v nemocnici je obrovský investičný dlh a neviem si predstaviť, že by tento dlh vrátane toho záväzkového mala riešiť samospráva. Naša samospráva Bojnická sme veľmi malá a pri tých všetkých kompetenciách, ktoré máme riešiť a zobrať si taký kolos, ako je nemocnica Bojnice, je teda veľmi, veľmi odvážne. Určite sa tým samozrejme budeme zaoberať, lebo jedná sa o majetok mesta, čiže poslanecký zbor musí vo finále sa ňou zaoberať, ale finančné zdroje na to nemáme, aj keď teda ponuka je, že za 1 euro, myslím si, že tá nemocnica, aspoň podľa informácií dostupných, ktoré mám, potrebuje iné nastavenie a iné fungovanie celej ako tej štruktúry. Jednoducho to chce riadneho, že krízového manažéra, niekoho, kto tam vie prísť a vyhodnotiť, čo je dobre, čo je zle, čo treba zmeniť. A kapacita samosprávy na to určite nie je. Vedenie mesta Handlová sa k téme prevzatia nemocnice stretlo uplynulý týždeň s handlovskými poslancami. Potom, ako sme dostali oficiálny list od Trenčianskeho samosprávneho kraja podpísaný pánom županom, tak som zvolala pracovné stretnutie poslancov vo veľmi krátkom čase, kde sme o predmetnej záležitosti diskutovali a výstup z toho stretnutia je, že z hľadiska kompetencií, z hľadiska nedostatku financií si nemôžeme v žiadnom prípade dovoliť prijať túto ponuku o vstup do rokovaní o to, aby sme prevzali prevádzku nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. Za moje pôsobenie vo funkcii primátorky je to asi najvážnejšia téma, ktorou sa zaoberáme, pretože považujeme za prioritu, aby dostupnosť a rozsah zdravotnej starostlivosti v okrese Prievidza na území Hornej Nitry zostal zachovaný. My máme historickú skúsenosť z Handlovej, takže vieme si predstaviť všetky možné scenáre toho, akým spôsobom sa môže naozaj aj zúžiť rozsah zdravotnej starostlivosti. Ja som veľmi rada, že vlastne pán župan deklaroval, že nechce nemocnicu predať, že teda v hre sú viaceré varianty. Aktuálne teda sa rozpráva veľmi otvorene aj na pôde zastupiteľstva TSK o návrhu zveriť prevádzku nemocnice súkromnej spoločnosti Agel. Deň po pracovnom stretnutí handlovských poslancov sa konal aj snem Združenia miest a obcí Hornej Nitry. Snem ako taký po oboznámení sa so situáciou a s rôznymi aspektami prijal uznesenia, v ktorom konštatuje,
že ten návrh, ktorý nám bol zaslaný ako samospráva prvého stupňa, sa nám zdá nie celkom vhodný, pretože podľa kompetenčného zákona 416 z roku 2001 nemocnice druhého typu sú vyslovene dané do zriadovateľskej pôsobnosti vyšších územných celkov. My ako samosprávy prvého stupňa máme v zákone definované správovanie alebo zriadovanie poliklinik a nemocníc prvého stupňa. Závažnejším dôvodom pre odmietnutie ponuky TSK prevziať nemocnice do správy samospráv na Hornej Nitre boli financie. V súčasnosti sa samosprávy nachádzajú vo veľmi vážnej a zlej finančnej situácii, pretože máme výpadok na podielových daniach, nie sú dofinancované niektoré veci, tak aj z tohto titulu sme jednohlasne, alebo nebol tam žiaden náznak proti a zúčastnilo sa s nemu 80% všetkých členov združenia, že v tomto období vzhľadom na túto situáciu aj ten kompetenčný problém samospráva nemôže nemocnicu, ktorá pokrýva spádovosť takmer 150 000 obyvateľov, prevziať do nejakej svojej pôsobnosti, či už nájmu alebo výkonu správy majetku. My v meste Handlová sa budeme naozaj mimoriadne zaoberať tým, aké možnosti teda prídu na stôl, o ktorých budú poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja rokovať, akým spôsobom vlastne môže byť vyriešená ďalšia prevádzka nemocnice. Ako sme zatiaľ oboznámení s koncepciou Trenčianskeho samosprávneho kraja v oblasti zdravotníctva, tak tých variantných riešení môže byť niekoľko. My by sme radi poznali tie detaily, radi by sme teda boli oboznámení aj o tých konkrétnych podmienkach dvoch zmluvných strán medzi teda Trenčianskym samosprávnym krajom bude musieť existovať nejaká zmluva s tým ďalším prevádzkovateľom. Takže zadeklarovanie týchto podmienok v tejto zmluve bude pre nás zásadné. Prikladáme veľkú vážnosť zdravotníctvu na Hornej Nitre, teda s tým spojenej nemocnici s poliklinikou v Bojniciach. A ideme požiadať Trenčiansky samosprávny kraj v mene predsedu kraja, poslancov za okres Prievidza, primárov nemocnice a samosprávy na Hornej Nitre o stretnutie, pretože vieme, že bola spracovaná nejaká koncepcia zdravotníctva na Hornej Nitre, ktorú my ako taký nepoznáme, tak by sme chceli mať viac informácií o tom, čo sa ide diať v zdravotníctve na Hornej Nitre. Osobne ja by som samozrejme privítala ako najlepšiu možnosť, keby si nemocnicu zobral štát, ale v podstate štát teda na toto nereflektuje, takže v podstate z tohto už vychádza riešenie, že teda buď bude naďalej kraj, alebo to teda pôjde súkromnému investorovi. To, čo prinesie vlastne ten súkromný investor, ťažko v súčasnosti odhadnúť a samozrejme sú na mieste aj obavy o tom, či nebude znížené poskytovanie služieb a že teda do akého, v akom rozsahu zostanú zachované niektoré oddelenia. Na druhej strane sú príklady aj dobrej praxe, kde súkromný investor vybudoval modernú nemocnicu, ktorá slúži obyvateľom, lebo v konečnom dôsledku pre obyvateľa nie je dôležitý vlastník nemocnice, ale kvalita služieb, ktorý poskytuje. Čiže bude podľa mňa veľmi dôležité zadefinovať do tých podmienok prípadného nájmu práve tieto podmienky, čo má zostať zachované, v akom rozsahu, čo treba investovať do nemocnice a v konečnom dôsledku ten výsledok, ako hovorím, ťažko predvídať, ale nevyhnutne nemusí byť zlý.